prečítala knižku Papierové mestá. Mesto je papierové, ale spomienky nie. V mesiaci január som prečítala knihu Kam zmizla Aliaška od Johna Greena. Hlavná postava bola Aliaška Youngová. Najkrajší citát z tejto knihy bol: čo by ste o mne mali vedieť je to, že som šialene smutná osoba, ktorý raz povedala mladá Aliaška Milesovi. V mesiaci január som prečítala knižku Justin Bieber Prísne tajný. Najviac sa mi páčil citát od Justina. Raz mi niekto povedal, že nedokážem vypredať show v Madison Square Garden a ja som im na to povedal, nikdy nehovor nikdy. Za mesiac január som prečítala túto knižku s názvom Eleanora Park a najviac sa mi z nej páčil jeden citát: I want to know what love is. V mesiaci január som si prečítala knižku Malý princ a najkrajší citát tam je: dobre vidíme iba srdcom, to hlavné je očiam neviditeľné. V mesiaci január som si prečítala knižku Klub záhad a prikliatý zámok. Veď stará múdrosť hovorí, keď tam straší raz, straší tam navždy. V mesiaci január som prečítala knihu Na vine sú hviezdy. Keď príliv dosiahol až k nám, holandský predávač tulipánov sa zahľadil na oceán a povedal: spája, rozdeľuje, zabíja, ukrýva, odhaluje. Pozri, ako stúpa a klesá. Všetko strháva so sebou. Čo je to? Spýtal som sa. Voda, odvetil Holanďan, a pravda, že čas. V prvej etapovej úlohe som si vybrala knihu na čítanie Jana Eyroba od Charlotte Bronteovej. Túto knihu som prečítala v mesiaci január. Môj výber na tejto knihy bol kvôli tomu, že som sa vrátila do doby dávno minulej. Vybrala som si túto knihu aj preto, aby som ukázala všetkým ostatným deťom, že aj staršie knihy majú svoje čaro. V knihe je opísaný ľúbostný príbeh Jany Eyrovej k pánovi Edwardovi, do ktorého sa zalúbila. V tejto knihy ma upútal najviac citát. V prvých 2 rokoch nášho manželstva bol pán Rochester stále slepý. A zdá práve táto okolnosť nás tak veľmi zblížila a k sebe pripútala. Bola som mu vtedy jeho zrakom, ako ma doteraz nazýval jeho pravou rukou. Bola som doslova, ako ma často nazýval, zrenicou jeho oka. V mesiaci január som prečítal knižku Rezistencia. Najkrajší citát z knižky Rezistencia bol: oficiálne sme si všetci rovní, ako inak, ale tým rovnejším je to jedno. A Tobias mal pekný chrbát. V mesiaci január som si prečítala knihu Harry Potter a kameň mudrcov a najviac sa mi na nej páčil citát. Sú veci, ktoré musíte prežiť spoločne, aby ste toho druhého začali mať radi. A omračiť horského trola vysokého 12 stôp k týmto veciam určite patrí. Toto je trápne! V mesiaci január som si prečítala knižku Malý princ a najkrajší citát A Aliašky Youngovej. Ja sa zabijem! Už teraz ako to bolo. V mesiaci január. V mesiaci január som si vybrala knihu Kam zmizla Aliaška od Johna Greena. Môžem ešte raz. Oficiálne sme si všetci rovní, ako inak, ale tým rovnejším
je to jedno. A Tobias bol pekný. V mesiaci Janu. To bolo dobré. Ty divochu. V mesiaci január som prečítala knihu Kam zmizla Aliaška od Johna Greena. Bol to príbeh mladého Milesa Haltera, ktorý sa bezhlavo zamialoval. Nemôže byť posledná. Nemôžeš. Už ideme? Vrátila do doby dávno minulej, kde sa... Dobre, toto vystrihneš. Vybrala som si tú knihu aj preto, aby som